Ahojte, no tak, teda toto je už druhý pokus o moje privítanie sa s vami, keďže zastavila som na mieste, kde proste bola stavba, no úplná katastrofa, človek sa už ani nemôže v pokoji robiť YouTube, no ale prečo som tu? No tak som na ulici, kde býva moja babka. Keďže som ju chcela navštíviť, tak som si povedala, že spojím príjemné s užitočným, pretože mi prišlo dneska do pošty takáto vecička, hneď vám ju ukážem. Takže došlo ich viac, ale toto je jedna z nich. Je to takáto hydratačná vypínacia maska na pery a sú tam dve. Takže aj to je, aj pre jednu, aj pre druhú, tak som zvedavá na to. No a potom mi došli dve takéto novinky. Je to z také jednej slovenskej stránky, ja vám ju napíšem. A z toho takéto Glitter Lips sa to volá a mám dve farby. Jedna je Vintage Rose, tu je tá rúžová a táto je Ruby Slippers. Tak, idem to vyskúšať aj s babkou, keďže mám dva kusy aj z tohto, aj z tých masiek. No a neviem, či si dám tú rúžovú alebo červenú. Ešte sa dohodnem s babkou. Myslím, že to bude pekné. Strašne divnú peru, mám nejaký tieň. Inak je, prosím pekne, bože, prečo mi sa toto musí diať? Vždycky mi niečo zakrýva, čo potrebujem vidieť. 34 stupňov. Je 34 stupňov, potím sa ako prasa, ale tak idem za tou bábkou a vyskúšame tieto novinky Glitter Lips. Takže túto masku a obidve tieto Glitter Lips sety kúpite na www.perfectlips.sk. Vlastne z toho mi to prišlo. No a ideme urobiť také demo, tak sa môžete tešiť. Inak to bolo také veľmi spontánne, takže ospravedlňujem sa za osvetlenie aj počas tohto videa, ale nezobrala som si svetla, takže vlastne mám len prirodzené svetlo, čiže keď sa stmie, tak to bude trošku tmavšie. No ale dúfam, že mi to odpustíte. No a ideme teda zavolať a môžeme sa do toho pustiť. Čiže obsahuje to aplikátor, z jednej strany takýto penový, ja už som to skúšala doma na ruku, priznávam. Tu je takýto šteček, potom glitre, teda vo farbe toho, čo si vyberiete. A ešte lepidielko na pery. Čakaj, či sa tam zmestíme dve. No takto by sa to asi dalo. Takže najskôr si ideme dať tú masku na pery. Babi, najskôr aplikujem tebe. Takže vyzerá to nejako takto. Zavri, babi, pusu. Jak cuky a luky. No, a tú masku necháme pôsobiť 10 minút. Ja si dám dole rúž a takisto si to dám. A potom sa vám prihlásime už po tých 10 minút, takže aké máme pocity. No, tak ja si to dám dole. A normálne cítim také brnenie v ústach. Dám to už aj tebe dole. Čo? Dobre? Tie pery sú také vláčnejšie a mám pocit, že sú také... Možno to aj fakt trošku zväčšilo, keďže som cíkala také brnenie a to by to presne malo spôsobovať. Babi, teraz... Ja som sa rozhodla, že mám teda červené a rúžové. Ale keďže ja som tak viac do rúžova, tak ja som to rúžové a ty si tak viac do červené, tak tebe dám to červené. Inak môžeš rozprávať, akože už môžeš. Áno. Ja nemôžem. Už nemáš tú masku. No, čo je dôležité, tak najskôr si teda aplikujeme, tak to je to ako lesk na pery a je to lepidlo a proste musíte si aplikovať iba jednu peru. Nie obidve naraz, lebo to lepidlo by uschlo, nestihli by ste aplikovať tie trblietky a teraz si beriem tie trblietky a namočím do toho tento penový aplikátor a začínam aplikovať. Myslím si, že by to bolo celkom pekné dať aj len tak cez rúž, že neaplikovať to samostatne, ale takto vám tie trblietky oveľa viacej vydržia, ako keby ste ich dali cez rúž. To hlavné si urobím týmto penovým aplikátorom a okraje si spravím štečekom. To, čo opadá, tak tam nie je to lepidlo, čiže to úplne ľahko zotrieme. Ale čo odporúčam, teraz to vidím na babke, že by bolo celkom fajn aplikovať aspoň kontúrku pred týmito trblietkami. Dobre, tak myslím, že táto pera zavri ústa. Ne, rob to. Zavri. Ale že normálne zavri. Dobre, čiže máš uvoľnené pery. Dobre, tak ja tu ešte dorobím také hrany. Dobre, a teraz sa presuniem na vrchnú peru. Čiže opäť tento akože lesk.
sa to volá, ale je to lepidlo na pery. A teraz to skúsim opačne, že najskôr začnem s týmto štetčekom. Ja to tiež len skúšam, že ako to bude, čiže akože aj trošku blbo sa mi to robí, lebo som z boku. Uvidíme, ako sa to bude aplikovať mne samej na sebe. Dobre, táto horná pera išla jednoduchšie ako tá spodná. A toto by už kvázi bolo, takže oprášim tie glitre, čo tam nemajú čo robiť. Môžeš zavrieť, babi. Dobre, idem ti to oprášiť a potom sa presunieme na mňa. Babi, usmej sa. Usmej sa. Je to fakt pekné. Počkajte, ja vás priblížim, no zaostri sa. Ja som mi to ešte potom doplnila kontúrkou. No čo, počkaj, ja ti ukážem zrkadlo. Chyť si ho. Páči? Dobre. No dobre, teraz idem ja na svoje pery. Ja som sa poučila, že potrebujem aj kontúrku. Že inak nemám žiaden rúž, len mne to trošku zafarbilo, to čo som mala predtým na perách. Čiže dala som kontúrku. No a teraz ten lesk. A aplikujem si ho dostatok. No a ja idem použiť ten odtieň Vintage Rose. A ja začnem týmto pernovým aplikátorom. Ako vidíte, tak mi to je trošku šikovnejšie, keďže mám trochu hrubšie pery a robím si to sama. Wow. Vypali mi to oči, ale takto nejako to teda vyzerá. A tak sa pohyb trošku. Akože len s tými perami, tak som myslela. No, to nebol zrovna najlepší príklad, ale vidno, ako sa to trbliece. Dobre, takže poďme na prvý záťažový test. A to je, idem sa napiť z pohára a budem piť len vodu. Fakt som prilepila tie pery na pohár a očividne tam možno jedna tablietka je. No a nič na to po ruke nemám, takže druhý záťažový test bude jedenie chleba. Vôbec som na neho nemala chuť, ale čo by som pre vás nespravila? Stále je tam toho hodne. A naozaj som tlačila. Babka už sa pripravuje, že ide do bazéna, takže len ja sa s vami rozlúčim, keďže toto by bolo všetko na dnešné video. A dúfam, že sa vám teda páčilo a vidíme sa pri ďalšom.